Ronaldinho a ženy na hoteli, to je mýtus. Teraz o Haiti. To sú majstri slavičky. Štátny prevrat, brutálny konflikt. OSN tam vyslala mierové sily, ich vedenie prebrala Brazília, no a geniálny nápad brazílskeho prezidenta. Urobme futbal, veď Haiti to miluje. Na transportéroch obrnených hral Ronaldinho, Roberto Carlos nastúpili na zápas, prestalo sa strieľať, normálne ľudia odovzdávali zbrane výmenou za list. Oni už boli na majstrovstvách sveta v roku 1974, tam vtedy vládol diktátor, prezývaný Baby Dog. Kvalifikácia, senzácia. Vybuchali každého, lebo tento diktátor on zastrašoval super. No a čo čert nechcel, dostali skupinu. Argentína, Taliansko, Poľsko. Čakali sa debakle. Prvý zápas s Talianmi. V bráne legendárny Dinocov. Neprekonaný svetový rekord to bol v tom čase. On rok a pol. Nedostal gól druhý polčas. Emmanuel Sanon, národný hrdina Haiti, položil si Dinocova 1-0. Oni oslavovali, aké by boli majstri sveta. Ale čo sa stalo po zápase? Prvý doping v histórii majstrovstiev sveta. Obranca, chudák Jean Joseph, pozitívny test na doping, zobral si tabletky na astmu, dostali ho tímového lekára. Ten diktátor to bral ako národnú hanbu. Ho zobral, uniesli, bili ho brutálne na hoteli, deportovali ho do Haiti. Basa. Sranda, že ešte teda ten Emmanuel Sanon dal gól aj Argentíne. Národný hrdina z neho. Nepodceňujme ich.